čo robia slalomári, keď nejazdia slalom? Spravujú šráky. Celý rok akože? No, letos toho bylo hodně a často a dost. No a pak ještě taky někdy ti slalomáři udělají ten slalom zrovna, když se jede v Česku Barumka a tam mi teda chybět nemůže. No já cestujem s jiným týmom na závody, čiže asi tak. Čiže ty jsi jako mechanik v nějakom motošportovém týme? Nedá se to nazvat mechanik, ale něco na ten způsob. Já jsem jazdil sprinty. Na tomto autě? No. A čo, zadarilo sa v tejto sezóne? Áno. Hej, čtvrtý. Spokojný. Celoslovenský štvrtý. Čo hovoríš na dnešok, ľubí sa ti? Jasné. Hej, spokojný. Spokojný. Čo robia slalomári, keď nejazdia slalom? No, niekdy jezdí, ale třeba v Česku. No, čo? No, slalom taky, anebo rally slalom. No a někdy nejezdí, protože se lže technika třeba, no. Někdy je to opravdu jenom technická závada a někdy chcete někomu dopřát radost a on vám to pošle na paře, za to je pak trošku problém, no. Jazdí a kopce, alebo opravuju auto. A ty si robil čo? Oboje. Takže slalomov tento rok si koľko zvládol vlastne? Toto je prvý, bohužiaľ. Zo začiatku boli problémy s autom, nefungovali diferáky, takže slalomy to nedalo. Potom som začal jazdiť kopce, niektoré slalomy sa prekrývali aj s kopcami, takže tam bola prednosť samozrejme kopce a navyše Sinator sa mi narodil, takže bolo tých problémov viac jak dosť. Tak gratulujem. Ďakujem. Všetko je zdravé, všetko v poriadku. Všetko je super. Už aj auto. No, jedoval som sa, lebo mi skladali auto 4 mesiace a keď ho zložili, tak 1,5 týždňa ho nevedeli naštartovať. Keď ho naštartovali, tak malo 150 koní a s kompresorom 190 koní. Potom... Čo si pojazdil tento rok? Kde sa ti podarilo byť? No, raz som bol na Slovakia Ringu s Nissanom a raz s Mazdou. A teraz som tu a to je všetko, čo som teraz pojazdil. Za celý rok? Za celý rok, lebo som nemal auto. Fíha, no dobre, tak na budúci rok to už bude lepšie, lebo teraz, ako si spomenul, máš už auta dve. Áno, takže budem využívať, čo sa dá. Takže toto zostane asi slalomárske, pravda, a drifterské možno? Všetko, no, áno. A Mazda na okruhy, lebo toto nevydrží okruhy. To už som zistil, že je trošku veľa na to. Keď toto je šprinterské auto, je to Škoda Rapid, ako si mnohí všimnú. V akej kategórii si to vlastne v tých sprintoch skončil? A jaký máš výkon asi? Výkon? Okolo 115-117 koní. Celkom fajn, auto váži koľko? 850, veľa. Takže ešte stále je čo odľahčovať? Je, je. A to aj na slalom helfne ináč, vieš o tom? No, to viem. Čo bude na budúcu sezónu? Jestli to vyjde už příští rok, nevím, ale Pepa pomrkává po nejaké Evo. Počkaj, mě vravel, že máte doma odložené Z-ko, už nějaké zaprášené, staré. To mám, to asi bude příští rok jako tutovka, Z-ko zůstává doma, takže nevím, říkal, že nějaký drifty možná zkusí, ale jinak jako do budoucna, jestli bude chtít jezdit nějaký volný pohár nebo něco takového, tak chce nějakou Evo 7 nebo 9, nevím. Takže so slalomem končíte vlastně dneska? To já netvrdím, protože pořád ještě je doma i v téhle chvíli Clio, takže nikdo není napsaný, že třeba se občas neobjevíme s Cliem, nevím. Jste jaká motorsport rodinka, to se mi páči. Jasně, no.